Už vyše roka zasadáte v mestskom zastupiteľstve. Čo sa vám podarilo presadiť z vašich predvolebných cieľov? Tak v prvom rade, keďže sme vstupovali ako poslanci za stranu Smer v koalícii aj z SNS do tohto volebného obdobia, mali sme taký prioritný záujem, aby sa zabezpečil rozvoj Banskej Bystrice. K tomuto rozvoju v podstate sme celý rok sedeli, alebo nie rok, ale pripravovali sme sa na to, mapovali sme situáciu a možnosti v Banskej Bystrici a zadefinovali sme množstvo investičných zámerov, či už ide o využitie kolkárne v Radvaní za účelom teda rozvoja vysokého školstva v Banskej Bystrici, či už ide o rozvoj, povedzme, kultúry alebo o rozvoj rekreácie v Banskej Bystrici, sa nám podarilo nájsť takého investora, ktorý by dal do poriadku jednak plážové kúpalisko, jednak dobudoval akvapark. Ďalej je to otázka možno budovania nejakého bytového fondu v Banskej Bystrici, kde takisto sa nám podarilo do Banskej Bystrice dotiahnuť množstvo investorov. Pri tých zmenách a doplnkách v priebehu celého roka to vidno, že koľko územných častí ide. Je pripravený v podstate územný plán a sú pripravení investori do výstavby niečo cez 1000 bytových jednotiek v Banskej Bystrici. A to je v podstate iniciatíva a dielčie kroky komunikácie s investormi, záujem, ktorej lokalite, ako potom príprava zmiena doplnkov územného plánu. A to sú všetko etapy, ktoré trvali viac ako rok. Také dôležitejšie pre rozvoj je to, že sme boli v podstate už dlhodobo atakovaní Bystričanmi alebo ľuďmi z okolia Banskej Bystrice, že nedochádza k žiadnemu hospodárskemu rozvoju Banskej Bystrice. Ja som aj v predchádzajúcom volebnom období vystupoval kriticky na adresu primátora, že nekoná v zabezpečení územia na priemyselný park a že sa o tom vlastne len diskutuje. Súčasťou teda volebného programu spoločne s primátorom mesta bolo aj zabezpečenie priemyselného parku. Priemyselný park sa mnohým poslancom dneska zdá ako drahé riešenie v tomto období, ako to bolo vyriešené, ale ja zase na to poviem na konto toho, že ja som bol ten iniciátor, ktorý v predchádzajúcom volebnom období definoval vstup mesta do rokovania so Slovenským pozemkovým fondom za účelom získania priemyselného parku v Šalkovej. Nepochodil som. Dneska tá cena vystúpila na 550 Kr za meter štvorcový, ale už cena súkromného investora, čiže mohli sme tú cenu neakceptovať a nemať priemyselný park, alebo nemať ho v tejto podobe, alebo držať nad tým kontrolu. Dneska sa ukazuje, že ten krok bol správny zo strany poslancov a primátora, že pristúpili teda k vyjednávaniu a k zabezpečeniu plochy pre priemyselný park. Zabezpečuje to mestská spoločnosť MBB. A aj keď sú teda hlasy kritické na cenu, tak len je to vývoj doby. My nemôžeme odpredávať ľuďom parcely po 1000 Kr v mestskom zastupiteľstve a zároveň žiadať súkromného investora, aby nám to dal za cenu, za ktorú to dával voľakedy jemu štát. Takže dáva to logiku a tento priemyselný park je dneska v takej pripravenosti, že sa už v podstate len rokuje s konkrétnymi záujemcami. Takže toto pokladám za taký najvýznamnejší krok pre budúcnosť Banskej Bystrice. Ďalší významný krok pre budúcnosť Banskej Bystrice vidím v presadení severného obchvatu Banskej Bystrice. Je to aj vďaka tomu, že minister dopravy je Banskobystričan, alebo žije v Banskej Bystrici a pozná problematiku Banskej Bystrice a pristúpil k tomuto riešeniu dosť zásadným spôsobom. Samozrejme, nie je to len alebo do 90% je to jeho zásluha a tie ďalšie percentá sú zásluha vyjednávania primátora, poslancov, lobovania nejakého toho stranického princípu, lebo povedzme si otvorene, doteraz Banská Bystrica nemala šťastie, lebo nemala súčasne s podporou vládnej strany aj primátora, takže nejakým takouto symbiózou sa dospelo k tomu, že tá komunikácia bola natoľko dobrá, že sa podarilo presadiť vybudovanie a začatie severného obchvatu. Dneska sa v podstate riešia už len administratívne kroky, územné konanie, stavebné povolenie, výkup niektorých pozemkov. Takže toto pokladám pre budúcnosť Banskej Bystrice za veľmi významný krok. Obracajú sa na vás občania a čoho sa týkajú ich pripomienky? Stop. Viete čo, celý čas oslovili vás priamo vaši voliči a čoho sa týkali ich pripomienky? Samozrejme, ja intenzívne sa snažím komunikovať s občanmi, ktorí ma oslovia. Sám vyhľadávam. Bol som iniciátorom vzniku občianskej rady Rudlova Sásova v tej spodnej časti. A mám spísaných niekoľko požiadaviek. Stretávam sa s týmito iniciatívnymi občanmi a všetky tieto ich priority sme zakomponovali do tzv. Programového rozvoja mesta,
programového vyhlásenia rozvoja mesta, kde sa v podstate dostali od drobných chodníkov cez komunikáciu, opravu ciest, množstvo materiálov. Môžem povedať, že 90% obsahu materiálu, čo sa týka drobných investičných akcií po sídliskách, je práca práve nášho poslaneckého klubu v spolupráci s primátorom. Tie informácie od tých občanov sme zozbieravali takmer rok. Dneska sú už na stole. Mali sme ich schválené 4. decembra ako uznesením, ktoré priorita majú. Dneska je už kompletný materiál o konkrétnych uliciach, o konkrétnych chodníkoch, o konkrétnych schodiskách na stole a ideme už tohto roku vybudovať množstvo vecí. A môžem povedať, že tieto veci vznikli práve od občanov. Ďalšou vecou, kde sa komunikovalo priamo s občanom, je nové členenie, čo sa týka nasledujúcich volieb, a to je v podstate sú to stanovenie nových volebných obvodov, kde sme takisto tieto veci prerokovali už vyše 2 rokov a dneska sme v podstate dospeli do štádia, že sme tento materiál pre budúce voľby schválili. Už sa netýka tohto volebného obdobia, ale je to predpríprava do ďalšieho volebného obdobia. Ja môžem povedať za seba, že v podstate čo sa týka môjho volebného obvodu, tak ja som pristal na to, že sa časť toho volebného obvodu odkrojila, takže nie je problém z mojej strany ani vyhovieť v podstate všetkým tým občianskym iniciatívam, s ktorým sa legislatívne vyhovieť dalo. Niektoré legislatívne, alebo niektoré návrhy sa nedali legislatívne zvládnuť, preto nie všetci občania mohli byť vo volebných obvodoch uspokojení. Ale celá tá komunikácia s občanom a s voličom vlastne vyústila do toho, že sa realizoval program rozvoja mesta, kde sa stanovili priority ulic, ktoré sa majú prioritne opraviť, vybudovať nové chodníky, nové cesty a za ďalšie vytvorili sa v spolupráci s občanom, s občianskou radou a s voličom sa vytvorili predpoklady nového členenia do komunálnych volieb, čo bola takisto dosť vážna téma aj v predvolebnom období. Čo by sa podľa vás malo v meste prioritne riešiť? Mnohí občania si povedia, ja to počúvam skoro každý deň, že v Banskej Bystrici, ako keby nazývajú to tak ľudovo, že zdochol pes. Vôbec to nie je pravda. Ja si myslím, že momentálny investičný boom v Banskej Bystrici je na úrovni okolitých krajských miest. Druhá vec je, že sme tu mali deficit tých kapitálových výdavkov. Jednoducho v predchádzajúcom období nebola odvaha niečo rieši, lebo každá jedna akcia sa spochybní. Keď si zadefinujeme, že sa musí opraviť Národný dom, keď si zadefinujeme, že sa musí opraviť plážové kúpalisko, vždy sa nájde skupina odporcov, ktorí chcú mariť tieto zámery a spochybňujú každý ten jeden krok. Niektorí dokonca spochybňujú výrub akéhokoľvek stromu, povedzme na plážovom kúpalisku za účelom vybudovania akvaparku. Ale mali by sme skôr viacej komunikovať a nie dávať niekedy na reči niekoho, kto umelo vytvára spochybnenie akéhokoľvek rozvojového plánu. My v podstate sme našli spolu s primátorom tú odvahu, že ideme aj do nie častokrát verejnosti pochopiteľných krokov, ale ktoré majú jasný cieľ vybudovania nových priemyselných administratívnych centier a nových bytových teda jednotiek na to, aby ľudia z tohto mesta neodchádzali. Je darmo sa obracať na to, že v Banskej Bystrici ľudia odchádzajú. No odchádzajú len kvôli tomu, že tu nie je práca, že tu nie je dostatočne adekvátny bytový fond, kde by sa mohli ubytovať. A keď sa to začne vytvárať, keď je tlak na ceny, keď je tlak na rozhodnutia zastupiteľstva o zmenách územného plánu, tak zase sú niektorí poslanci označovaní za zlých, že to chcú podporiť. Veď tu o nič iné nejde, len o to, aby sa išlo kontinuálne za účelom rozvoja. My sme tento rozvoj v tom našom volebnom programe mali a on má svoje jednotlivé kroky. To znamená, že keď dneska alebo na poslednom zastupiteľstve schválime 7 zmien a doplnkov územného plánu, každý jeden ten celok má svojho investora, má svoj cieľ, má svoju opodstatnenosť v rámci rozvoja tej Banskej Bystrice. Čím viac tu bude práce, čím viac tu bude možnosti hľadať alternatívu ubytovania, tým aj ceny pôjdu dole. To treba sa na to takto pozrieť. Ja dneska môžem predať stavebný pozemok po 5 000 korún. Hej? Ale čo to bude znamenať? Veď sa to preniesie len do ceny tomu, čo si ten byt chce kúpiť. Mesto práve musí vytvárať výhodné predpoklady na to, aby sme vedeli tieto veci naplniť. Ja poviem príklad. My sme prenajali plážové kúpalisko za mimoriadne výhodných podmienok. Ale keby sme tie podmienky stanovili tak, že má prenajímateľ platiť vysoké nájomné pre mesto, tak ani nepreinvestuje na tom plážovom kúpalisku níz a celé to nájomné predsa preniesie do ceny. A my sme jasne zadefinovali nájomcovi, že má udržať ceny také, ako sú v súčasnosti. A to sú v podstate podmienky, ktoré vytvárame pre ľudí. Aj keď sme častokrát za to kritizovaní, ale má to svoj cieľ, má to svoje opodstatnenie a ako vidno, množstvo z tých 31 poslancov si aj túto teóriu rozvoja mesta uvedomilo a stojí si za ňou.
Na čo sa teda zameriate v najbližšom období? Ja si myslím, že prioritne by mal byť dokončený jasne územný plán mesta Banská Bystrica, ktorý jasne stanoví podmienky rozvoja tohto mesta. My tým, že to vlastne vyhrala v predchádzajúcom volebnom období bratislavská firma, ktorá nie úplne detálne poznala ten charakter nášho mesta, vznikli tam nejaké turbulencie vo vzťahu k rozvoju a ktorým smerom. Predpokladám, že v priebehu budúceho roka by sme mohli ten základný koncept mať prerokovaný a schváliť ho. Ďalej, ja si myslím, že otázky komunikácií, osvetlenia a dopravy sa v meste riešia. Dneska je už v podstate vyčlenených takmer 60 miliónov korún do dopravy. Ruka v ruke to ide aj s realizáciou nového kanalizačného zberača, kde sa v podstate ľudia si povedia, že táto cesta sa len rozvrtala, neopravila. Zbytočne dneska budeme robiť nový koberec, keď o rok to investor už dávno vo svojich nákladoch má. Takže toto sú základné veci, ktoré už riešime. To je doprava v meste, investičná výstavba akéhokoľvek druhu a za tretie stanovili sme jasné regulatívy. Napríklad všeobecne záväzným nariadením o ochrane zelene sme stanovili regulatívy pre investorov, že toto je územie, kde sú významné plochy zelene, kde sa nebude dať investovať. Ale nový územný plán ich jasne definuje. Kým nemáme nový územný plán, je to vlastne len otázka rokovaní, že do ktorých miest sa pôjde s rozvojom, do ktorých nie. A je úplne prirodzené, ľudia to musia pochopiť, že každý investor so svojím záujmom chce ísť najmä do centra. To znamená, že aj zahusťovanie centra sa deje citlivo, po zvážení niektorých alternatív, ale predsa premieňame staré neobývateľné, nepoužívateľné budovy, premieňame napríklad ako v Hronskej predmeste ten starý Drukos. Sme dneska rozhodli, alebo predchádzajúcom zastupiteľstve rozhodli o tom, že toto má ísť do rozvoja. A sme za to kritizovaní. Ja sa pýtam tých kritikov, že či radšej to nechať zakonzervované v tom stave. Dokonca som počul od poslancov takých, ktorí všetko kritizujú, že aj centrum mesta má byť uzavreté. My tam chceme budovať podzemné parkoviská, stiahnuť tie autá stojace na ulici, stiahnuť podzem. A nie na náklady mesta, na náklady súkromných investorov. A pre nich treba vytvoriť podmienky, aby oni sa mohli dostať pod tú zem, vykopať to a urobiť tam tie investičné zámery. Nikto nevymyslel lepší spôsob. Všade v Európe, všade na Slovensku sa realizujú takéto veci ako podnikanie. A nemôže to realizovať ako podnikanie mesto, nech to realizuje súkromník. Ja mu len musím vytvoriť predpoklady. A na to vlastne idú tie dielčie zmeny a doplnky v centrálnej mestskej zóne, ktoré sú v podstate otázkou kritiky. Ja viem, že kritizovať je strašne ľahké, ale prísť sem s konkrétnym investorom, tak ako sa nám podarilo množstvo vecí riešiť, tak to si myslím, že je veľký úspech za ten rok. Ako hodnotíte prístup a správanie niektorých svojich kolegov v mestskom parlamente? Tak ja si myslím, že každá politika, či je to veľká politika alebo komunálna politika, je otázka komunikácie s občanom. A ja každý jeden problém môžem nastoliť ako pozitívny, ale zároveň každý ten jeden problém môžem okomentovať ako negatívny. Vyberiem si jednu časť z neho, ktorá sa dá spochybniť a môžem ju deklarovať, že nebola výhodná. Je množstvo poslancov, ktoré sa chváli cudzími nápadmi. Ja keď som videl kolegov, ako sa chvália s klientským centrom, ktoré my sme s primátorom mesta dávno mali vo voľnom programe a dali ho tam, a druhí sa s tým pochvália, ktorí to ešte chceli aj zastaviť. Je o tom jasný dôkaz o návrhu uznesenia, že ho chceli zastaviť. Takisto prístup v podstate občana k mestu. Dneska máme v podstate činnosti v meste podliehajúce norme. Je na to spravený audit, primátor mesta bolo mu odovzdaný oficiálny certifikát o tom, ako sa majú činnosti v meste vo vzťahu k občanovi riešiť. Ale to sú veci, ktoré sa podarili, ktoré v podstate idú bežne. Občan tú kvalitu možno o pol roka, o rok pocíti, že k tomu došlo, ale sú ľudia, ktorí to jednak sa snažili zastaviť a dneska, keď je to hotové a fungujúce, tak sa s tým snažia pochváliť. Takže niektorých mojich kolegov vnímam vyslovene ako nie pragmatikov, ale ako politikov. Dokážu komunikovať s médiami, dokážu tie médiá ovplyvniť na to, aby dokázali stále interpretovať tú svoju pravdu, bez toho, aby sa pozreli aj na ten druhý aspekt tej danej veci. Takisto to neustále spochybňovanie priemyselného parku mi pripadá ako veľmi nerozvážne zo strany niektorých našich kolegov a bolo by to riešenie, keby sa predložili dve alternatívy. Že niekto predloží jednu alternatívu a ten druhý predloží druhú alternatívu. Lenže primátor mesta so poslancami, ktorých podporujú veci, predložili alternatívu, za ktorou si stoja. Nehambili sa stlačiť ten gombík a stlačiť, že sú za. Druhá strana len spochybňuje
niektoré tie kroky, ale nikdy nepredložila alternatívu. A nikdy ani neniesla osobnú zodpovednosť za tým, že tá druhá alternatíva bude fungovať. Ja by som prijal v pragmatickom riešení alternatívu, že keď má niekto lepšie riešenie, predloží ho a bude si za ním aj garantovať. A keď daný projekt nevyjde, tak ho bude svojou, ja napríklad sa svoje rozhodnutia si stojím, ja sa viem zodpovedať za ne. Ale neviem, či aj tí kritici by si vedeli stáť za tým, že zmenia alternatívu, niečo nevyjde a potom oni si povedia, že bolo to zle pripravené, tak sme za to nehlasovali. Ale niekedy skutočne aj pre krátkosť času treba prísť k tomu, že sa nechá niečo veľmi rýchlo vysvetliť, získa sa informácia, kto tú informáciu má a pristúpi sa k rýchlemu riešeniu. Lebo vieme odkladať veci, vieme sa báť ísť do zdravého podnikateľského rizika aj zo strany mesta, ale koľko to bude trvať? 10, 15 rokov? Tento prístup tu už 8 rokov bol. Že radšej sa nič nerobilo, radšej sa neurobil žiadny projekt, len aby nevznikla mediálna kritika takého rozhodnutia. Ale čo sa zmenilo? Vôbec nič. A toto je práve tá kritika tých občanov, s ktorými sa ja stretávam. Vidíte teda zmysel svojej práce v mestskom zastupiteľstve? Určite áno. Myslím si, že momentálne symbióza medzi primátorom mesta a jeho komunikácia s každým poslancom, s každým poslaneckým klubom je tak otvorená, že ten zmysel práve teraz nastal. Vieme sa dohodnúť na podpore a na zmene fungovania čohokoľvek. Vidíte sami, že primátor bol častokrát kritizovaný za spustenie trolejbusov. Lenže nebol to on, ktorý by kládol tie polienka pod nohy spustenú trolejbusov. Dneska už trolejbusy samozrejme jazdia. Ale bola to len, by som povedal, až tvrdohlavosť primátora dosiahnuť jasne cieľ, ktorý pred voľbami dal. A dneska tie trolejbusy chodia. Samozrejme, že sa nájdú aktivisti, ktorí tvrdia, je to naša zásluha. Vôbec nie. Nevidí toho, že bol taký ortodoxne zameraný na to, aby ten svoj sľub občanom splnil, dneska tie trolejbusy nechodia. To, že sa dneska vlastne len doľaďuje ďalší systém fungovania s cieľom toho, aby to fungovalo, tak to je len dôsledok toho, že do tejto otázky vstupujú minimálne 5 partneri. Ale veď si zoberte, nikto si už nepamätá stav, kedy dopravca, ktorý prevádzkoval trolejbusy, vydieral mesto, cestovné malo ísť pomaly na 18 korún, dotácia od mesta mala byť 50 miliónov korún. Dneska toto nie je. Dneska je dotácia o hodne nižšia a cestovné sami občania vedia, že nedosahuje ani úroveň okolitých miest krajských. A to už nehovorím o okresných, kde je cestovné ďaleko vyššie. Ale samozrejme je veľmi ťažké sa pochváliť, lebo je veľmi jednoduché kritizovať. A toto by som chcel povedať, že tie kroky sa tu už dejú. Takisto primátor mesta nespôsobil, že štát, ktorý predával pozemky, sám na svoje rozhodnutie dal predbežné opatrenie, čo sa týka priemyselného parku. Toto isté sa týka aj rozhodnutí bývalého vedenia Fondu národného majetku vo vzťahu k autobusovej stanici. Tá autobusová stanica je už tak pripravená a jej dokončenie, že zo strany mesta sú tu otvorené všetky dvere týmto investorom. Prístup k severnému obchvatu, ktorý som spomínal. To bolo tiež niekoľkomesačná práca na tom, aby sa všetky tie pozemky vysporiadali. Urobila sa cesta pre severný obchvat. Dneska už tá územná príprava toho, čo sa deje v Kremničke, dneska to už vidno, tie konkrétne kroky. Záväzok vlády voči Banskej Bystrici je už jasný, nespochybniteľný. A toto sú všetko tie kroky, ktoré Banskej Bystrici pomôžu. Ja keď to zhmotním, tak niekedy sa bavíme o 100 000 korunách bezvýznamných a nevidíme 2, 3, 4 až 10 miliard investícií, ktoré do mesta jasne plynú. Veď keď si zoberieme všetky zmeny a doplnky územného plánu, ktoré toto zastupiteľstvo vykonalo, tak jedná sa v priebehu roka, aj s tými, čo teraz boli na poslednom zastupiteľstve, niekde na investične na úrovni 8 až 10 miliard investícií. To sú tak významné prostriedky pre Banskú Bystricu, ktoré budú mať pozitívny vplyv na zamestnanosť, na rozvoj služieb, na rozvoj kultúry, na rozvoj rekreácie. A naplníme to, čo je podstatné. Máme predsa program hospodárskeho a sociálneho rozvoja. A tento program hospodárskeho a sociálneho rozvoja ide ruka v ruke so všetkými zmenami, ktoré sa v zastupiteľstve dejú. A netvrdím, že tie zmeny sú také, že na nich nenájdete chybu. Určite áno, veď to každý, kto niečo vykonáva a hlavne keď sa púšťa do väčších vecí, aj tie chyby urobí. Ale myslím, že tie chyby sú zanedbateľné proti tomu, čo môže z Banskej Bystrice o 4 roky byť.